vás dvoch je dlhšie v našom slovenskom showbiznise? To musím povedať, že Martin Marej. Áno, ja už oslovujem vlastne 20 ročnicu tento rok. Pred 20 rokmi som vlastne naspieval Bobbyho. Takže už 20 rokov, no. A prečo práve slovenský showbiznis? Nelákalo vás to niekedy ísť niekam inám? Ja som prešiel už holandský showbiznis, tam som hral v nejakom seriáli a som aj tam účinkoval v rôznych muzikáloch a divadlách, tak ten showbiznis tam som spoznal, aj v Nemecku. A teraz som na Slovensku a spoznal slovenský showbiznis a poviem vám, že je to presne isté. Isté pravidlá tu naplatia ako v Nemecku, Holandsku, v Rakúsku, v Anglicku. Ten showbiznis je taká bublina, ale v tom bubline sú nejaké pravidlá. A to v tomto predstavení ukážeme, že aké pravidlá to sú. Ak chceš, samozrejme, ťa prevediem slovenským showbiznisom. Chceš? Áno. Výborné. Takže, priatelia, základom slovenského showbiznisu, a to myslím, bude potrebné pre každého, kto by raz chcel niečo so slovenským showbiznisom mať, je desatoro slovenského showbiznisu. A vás to nikdy nelákalo ísť niekam inám? Nie. Nie, že by som bol nejaký domased, ale ja som tu odchovaný na Slovensku, páči sa mi tu. Dokonca napriek tomu, že by to bolo absolútne reálne, ma to nejako ani neťahá do Čiech. Cítim sa tu proste doma a mám rád aj slovenských divákov, slovenské obecenstvo, takže vôbec nemám nejaké takéto ambície. Zase nie, že by som nebol ambiciózny, ale mne sa tu páči sa mi aj na Slovensku tvoriť hudbu, robiť divadlo. Takže ja obdivujem Tomasa, že to zvládol aj v nemeckom, aj v holandskom showbiznise. Je to určite ťažké sa tam presadiť, ale že by ma to nejak extra ťahalo, sa nedá povedať. Now I know it's you. Sa vy, konkrétne obaja, dostali k hudbe? Tak začnime. Ja som mal veľmi jasnú cestu, pretože moja mama vlastne viedla detský folklórny súbor, takže ja už od malého mala som chodil na tréningy a počúval všetky možné ľudové pesničky, skúšal tancovať vlastne v troch rokoch, alebo v dvoch, aj neviem, tak niekde napomedzi. Som vlastne prvýkrát spieval na pódiu pred ľuďmi. Ani si to nepamätám, tak hovoria, že keď som prvýkrát povedal R, toto, tak ma vlastne vyhnali na pódium a odtedy sa to so mnou nejak väzie. No a v tých 8 rokoch som prešiel konkurzom k Peťovi Naďovi a tak tam už to bolo tak nejako, že bolo by dobre v tom pokračovať. A vy? Ja som sa dostal k hudbe cez televíziu a rádio. Doma som počúval rádio veľmi veľa, ako v Holandsku, ale som sa pozeral telku a vtedy bolo MTV. A ja som vyrastal zo Madonna, Michael Jackson, Backstreet Boys, NSYNC, New Kids on the Block. Počúval som všetky rôzne hudby a mi sa to zapáčilo. Tak som začínal sa venovať hudbe, tak som mal bice doma, keď som mal 6 rokov, potom ma to už nebavilo, potom som išiel hrať saxofón, to ma nebavilo, potom piano som začal hrať, to ma prestalo baviť. A potom začínal spievať a tancovať, to ma hrozne bavilo. No a potom rodičia ma poslali do Amsterdamu a tam som viac menej som našiel školu, čo ma viac menej naučilo, ako sa správať, ako viac menej tie talenty použiť. Ale som tiež, čo sa pamätám, moje prvé kroky na javisko bolo, keď som robil taký playback show v Holandsku a tam som tancoval Michael Jackson. Tak tam som už, že som dával takéto veci už. Tak už ma to veľmi zobralo vtedy a som videl, že ten publikum nejak reagovala a potom som už to nejak niečo rozkvítlo sa vnútri u mňa a to ďalej kvitne na Slovensku. Ako vzniklo vaše konkrétne duo? Ako ste sa dostali k sebe? Ako ste sa spoznali? Ja som prišiel na Slovensko 2010, tam som prišiel do muzikál Boyband a tam som spoznal Martina Madeja a Boyband, taký muzikál, čo hráme v divadle Nová scéna, ešte stále to hráme.
A som stretol Martina a on bol jediný, čo som ho tak po anglicky komunikoval, lebo polovica slovenštinu som nerozumel. Tak on mi vždy prekladal, že OK, ideme teraz doprava, to the right, to the left, doľava, tak vieš, som myslel doľava, doprava, aha, niečo režisér povie, tak mi to prekladal a tak oni mi pomáhali veľmi, tak bolo to také obdobie, veľmi som sa veľa učil a ovtedy sme sa spojili v tom, že mám taký ďalší projekt EcoTour, čo som aj tu nabol, EcoMobility Tour a som povedal Martinovi, lebo vies, ako s deťmi viac menej správať sa, vystupovať pred deťmi, je to ináč ako pred dospelí. A on nie je ten, podľa mňa jediný na Slovensku, čo také môže zvládnuť aj a myslí ako ja, tak trošku ináč, lebo musíme na Slovensku niečo iné priniesť. A to musím niekoho mať, kto tiež tak crazy rozmýšľa ako ja, lebo ináč, keď mám taký slovenský rozum, rozmýšľa po slovensky. Ale keď mám taký rozum, čo medzinárodne rozmýšľa, mám medzinárodný rozum. A keď to spojíme, tak môžeme urobiť niečo výnimočné. Máte nejakú vtipnú príhodu, ktorú ste zažili, napríklad z toho cvičenia, toho muzikálu, keď si mu prekladali niečo? Toto je pre mňa vždy najťažšie, lebo ale, najťažšie. Áno, to bolo pri nahrávaní, že? Keď sme nahrávali boyband, tak vlastne sme chodili do štúdia a nahrávali tam aj nejaké vokály vlastne pod naše spevy. A Tomáš sa raz pýtal, že mám to zaspievať tou fidlatlankou? A on, že čo to je fidlatlanka? No to fistuleta. A hovorím, fistuleta, neviem čo. Aha, myslíš falzet? Áno, takže falzetom to zaspievaj. Na Slovensku veľmi vysoko spievajú a vy máte tiež také trubičky, neviem, ak sa volajú, že fistuli? Ne, neviem, ktoré to myslíš. Fujari myslíš. Jasne, fujari. Odtiaľ to prišlo. Aha. A ja sa viem, že musím spievať so fujarou alebo fistulou. Vieš, ja to nejak prekombinujem troch rečí. No? Tak bola fistuleta. A fistuleta je ten head voice. Falzetom. Tak, nové slovo. Fistuleta. Ja som testoval aj výlomky. Som si ho dal do sklené nádobe, tam som si dal moje výlomky a sušili a potom naraz je taký malý chvost. Počkaj. Ty si si sušil svoje výhonky v nejakej sklenenej fľaši, hej? Áno! A to je tá úchylka. To je tá úchylka, hej? Lebo to sa mi zdá, že dosť pritiahnuté za vlasy. Teda toto. A čo si potom s tými výhonkami svojimi robil? No tie výhonky sú výborné na šalát alebo do polievku. Áno. Aj si to chutnal niekedy? No ja som dal tie šaláty Evi. Na mojej partner, keď som povedal, to mám šaláty s mojimi výhonkami. Je to výborné, je to naozaj dobré. A Evi to chutilo? No zjedla to, je to výborné. Tak sa asi hodíte. Ja môžem recept vám o tom dať. Komu skrsol nápad spraviť tento hudobný muzikál? No, máme také predstavenie pre deti, tak som sa spýtal Martina, že prečo neurobí niečo pre dospelých? On povedal, no, keď niečo vymyslíš, tak poďme do toho, ne? Nejako tak to bolo. Tak som niečo o showbiz, niečo je blízko, tak som rozmýšľal a potom som rozmýšľam, že kto je taký dobrý režisér, tak som zavolal Dano Dangel, to je môj švagor, lebo sestra od Dano sa zobral s mojim bratom. Okay, tak som mu zavolal, on povedal, si sadneme, tak sme si sadli, že Tomáš, ty a Martin, vy spievate, hráte, robíte, tak vieš čo, Edo Kudlač by bol dobré, lebo on písal pre SOS, on 4 na kanape robí, on robí rôzne veci také vážne, aj toto pre neho bol taký úlet, lebo ešte to neurobil, tak sme sa spojili a sme napísali taký scenár, rok to trvalo a sme to nejak dokopy dali a sme mysleli, že čo je na blízko a ten show business je blízky, že ukážeme, že aká bublina to je, že ako to vyzerá, že keď niekto chce preraziť tu na Slovensko, že čo musí prejsť. Že, a to chceme ukázať tu. A nakoniec je tiež taký pekný odkaz, že čo to je, tak nech ľudia prídu sa pozrieť, či tu na Žarnovice, alebo v Bardejove, alebo Košice, alebo do Bratislavy môžete prísť. Tam to hráme každý mesiac. Všetky svetla vašich hlav, pera vašich volí, ma tu to zalieva, ja ráde odolám. Všetky svetla vašich sviec a krv vašich žil sa do mňa vieva. Určite ste nespolupracovali len vy dvaja na tomto projekte. Koľko ľudí sa za tým skrýva? Je tam veľa námahy za tým? Na Slovensku robiť vlastný divadelný projekt je samozrejme obrovská námaha, ale treba trochu počítať aj s tým, že pokiaľ nie ste členmi nejakého divadla, zamestnancami, čo my nie sme,
tak je to zvyčajne teda takzvané cestovné divadlo. Znamená, že celý ten humbuk okolo a cirkus nemôže byť veľmi veľký, aby sa vpratal do čo najmenšieho voza a tým pádom sa mohol odohrávať v hociakom kultúrnom dome, v hociakom divadle, takže snažili sme sa to spraviť tú režiu čo najmenšiu. Spolupracovali sme vlastne my dvaja s Edom Kudláčom, ten režine, potom máme vlastne Slavo Solovič, ten nám robil hudbu, máme svojho vlastného zvukára. A osrednováča? Tak to je veľká vec, akože pozor. Máme ešte manažera. Máme aj manažera svojho, uh-huh. Takže tak zhruba 7 ľudí. Ale dvaja sú na javisku, no. Dvaja tak, sú na javisku. Aj viac, ako máme také dokrútky, ukazujeme také príklady tiež. A hudba je na javisku, to sú tiež... Veľký člen. Áno. Hudba. Čo boli, to preboli, už to skrýva tvár. Tvaja plásni na mori, niekto na mesto tvár. Čo sa dáme na poli, keď to písanie. Čo boli, to preboli, a odpláva preč. Boli ste už niekedy u nás v Žarnovici, v tomto meste? Áno, my sme boli v Žarnovice pred... 2 mesiace? Pred 2 mesiace, 3, rozmýšľam. 2015 o Ecomobility Tour pre Ministerstvo životného prostredia, agentúra životného prostredia. Máme taký projekt pre deti. Neviem, či ste to videli tu na v Žarnovici, alebo ľudia, čo sa na nás pozerajú. Alebo deti, ahojte. A sme to tu odohrali presne tu. A preto prišiel ten nápad zo pani riaditeľka od Domy kultúry. Spojili sme sa spýtali, že či by sme aj s týmto prišli a povedali, že áno, prídeme, vyskúšame, dospeli. A tak sme tu, dnes sme tu a sa veľmi tešíme, že ako Žarnovica nás privíta. A tešili ste sa teda na nás? Aj ste sa nejako špeciálnejšie pripravovali? Alebo máte tu už aj nejakých známych? Známych tu nemáme. Tešili sme sa. Na každé predstavenie sa tešíme v podstate, lebo každé iné. Samozrejme, vždy je to tak, že niektoré sú vydarenejšie, niektoré menej. Pre nás je to taký adrenalín. Samozrejme, musíme si ho nejako udržiavať, lebo človek, keď ide bez adrenalínu, respektíve bez nejakej trémy na javisko, tak to zvyčajne nedopadne veľmi dobre. A takže my si ho tak, že udržujeme práve tým, že každé publikum je iné, vždy tých ľudí chceme osloviť v zmysle tom, aby pochopili, čo tou hrou chceme povedať, lebo napriek tomu, že sa táto hra tvári ako nejaká bulvárna komédia s piesňami, tak práve by sme chceli ukázať, aký je ten showbiznis absurdný. Takže práve preto sa tešíme na každé predstavenie a sme zvedaví, ako tí ľudia budú reagovať, ako budú chápať. Samozrejme, je to vždy na nás a nie je to 20-členný ansambel, ktorý vlastne komunikuje s tým divákom a tá energia je rozdelená medzi 20 ľudí, ale sme to my dvaja, ktorí vlastne vyjdeme a nejakú hodinku a štvrť máme tých ľudí v rukách a pracujeme s nimi. Takže je to náročné. A keďže ste sa už stretli so žarnovickým divákom, čo na ňo hovoríte? Tie deti sú úžasné. Oni sú normálne, že zvnútra majú taký kraft. Kraft? To je poďme taký motor, taký moc vnútri, že naozaj prežívajú, čo my prežívame na javisku. To bolo už v tým Ecomobility Tour. Tie deti normálne išli ako... Píli. Mm-hmm. Tak tie dospelí ľudí nevieme. Uvidíme, že keď už tie deti takto intenzívne to takto prežívajú, tak dúfam, deti sa učia od mami, oci. Tak môže byť, že tie mamky, oci, čo dneska prídu, tiež takto budú s nami prežívať. Tak som veľmi zvedavý. Máme aj Facebook stránku, tak určite sa pridajte a dáte nejaký názor, ak my sme boli a my odpovieme. Krásne nastrelené porcelánik. Kto ti to spravil, môj zlatý? Kto ti krásne nastrelil? Super. To nie na strane, to sú naozaj zuby. Ja som starám už od malička, mám od sebou zuba a od malička som, že nič som používal, som si zuby umýval, som aj takú kefku som mal medzi zuby, som si kefoval zuby každý deň. Ty si si kefoval zuby, to je rád. Tak chlapec je talentovaný. Dobre, to sa mi páči. No, a presne preto som tu prišiel na Slovensko, že ty, Martin, ukážeš tú cestu tu na Slovensko, že ako ten slovenský showbiznis... Martinko, sme dlhí. Končíme finále.
Pán Poskvele, sme skončili. Prajem šťastnú cestu do Albánska.